Vážení televízni diváci, dnešné vysielanie bude v športovom duchu. Priblížime vám atmosféru majstrovstiev Slovenska v šprint triatlone v Hurbanove. Prajeme vám príjemné sledovanie nášho programu. Autori projektu vás srdečne pozývajú na slávnostné odhalenie busty významného astronóma a fyzika Miklóša Kongoli Tege, ktoré sa uskutoční dňa 1. októbra 2018 o 10. hodine vo vestibule Kultúrneho domu v Hurbanove. Po uliciach Hurbanova sa 8. septembra 2018 šíril zvláštny vzduch okorenený duchom športovcov, ktorí sem prišli zdolať výzvu, na ktorú sa dôkladne pripravovali. Triatlonový klub Nové zámky v spolupráci s mestom Hurbanovo zorganizovali 7. ročník pretekov, ktoré splnili očakávania nielen samotných súťažiacich, ale aj divákov. Tento slnečný deň sa nadšenci triatlonu zhromažďovali na bohatskom bágrovisku, kde bolo všetko dôkladne pripravené na to, aby sa mohli vytrvalci rôznych krajín realizovať práve v tom, čo ich najviac naplňa a ukázať, že nielen v 20 rokoch, ale aj v neskoršej dekáde života môže byť človek neuveriteľne húževnatý a fit. Rôzne vekové kategórie si zmerali svoje sily v plávaní, behu a cyklojazde po vopred určenej trati, ktorá bola počas pretekov dôkladne zaistená. Na pretekoch sa zúčastnilo mnoho triatlonistov rôzneho veku. Je priam neprípustné nepoznamenať, že najmladší účastníci mali len 6 rokov a sú to samozrejme členovia rodín nadšencov triatlonu. Aj tento fakt hovorí o tom, akým nesmierne dôležitým prvkom je pohyb a o to krajší je pocit, keď to dokážeme odovzdať aj budúcim generáciám. Záujemcovia, ktorí sa prišli na preteky pozrieť, mali možnosť vidieť precízne zorganizované športové podujatie juniorov, dorastencov, mužov, žien, ale aj mladých, vitálnych a nezdolateľných športovcov, ktorí excelovali. Aj kategórie vyšších vekových skupín a seniorov nám dokázali, že športový duch a odhodlanie sa rokmi nestráca, pestovanie tela a mysle je v každom veku na dosah. Práve predstavitelia starších pretekárov sú inšpiráciou a neskutočnou motiváciou pre nás všetkých. Ani mesto Hurbanovo sa nemá za čo hanbiť. Ukázalo sa, že aj v našom meste sa nájdú odvážni súťažiaci, ktorí reprezentujú naše mesto na rôznych súťažiach. Spomeňme napríklad Kristínu a Benjamína Hajtmanovcov, ktorí vo svojich kategóriách obsadili dôstojné miesta. Veľká vďaka patrí zúčastneným pretekárom za ich príkladný prístup k organizačným pokynom a pretekaniu v duchu fair play. Poklona však patrí každému súťažiacemu. V rámci týchto medzinárodných pretekov sa prišli prezentovať triatlonisti aj z iných krajín, napríklad Čiech a Maďarska. Všetci vyjadrili svoju spokojnosť a odchádzali s dobrým pocitom a s očakávaním ďalších pretekov na pôde Hurbanova. Nie sa čomu čudovať, veď 8. septembra sa okrem adrenalínu a zdravého napätia dala cítiť aj naozaj dobrá nálada zo všetkých strán, ktorá vznikla aj vďaka organizátorom, ktorí nie len rukami, ale aj so svojím srdcom a nadšením dopomohli k tomu, aby sa tento deň vydaril. Súťažiacich čakalo občerstvenie vo forme nápojov, ovocia, ale aj mastného chleba s cibuľou. Vo vzduchu sa šírila neopakovateľná atmosféra pomyselnej rodiny, veď všetci, ktorí sa tam zišli, boli ako jedna veľká rodina. Výsledná listina pretekov je nasledovná. Vo finálových pretekoch triatlonového slovenského pohára v Hurbanove zvíťazil v kategórii muži Tomáš Tolkunov, získal aj absolútne prvenstvo, preteká za triatlonový klub Bratislava. V kategórii ženy Ivana Kuriačková tiež získala celkové prvenstvo v pohári, preteká za športový klub Levice. V kategórii juniori zvíťazil Peter Žáčik z klubu Nitra. V kategórii juniorky zvíťazila Tereza Rebeka Koreňová z klubu Trinity Triathlon Team Bratislava. V kategórii dorastenci zvíťazil Jozef Rábel zo Slovenskej triatlonovej akadémie Nová Dubnica a v kategórii dorastenky
Líza Hazuchová z Mestského plaveckého klubu Dolný Kubín. Víťazom gratulujeme a do budúcna želáme veľa ďalších športových úspechov. V tomto mieste zhruba s minútovou stratou na čelo závodu. Dievčatá nám bežia dnešného podujatia Hutovského triatlonu. Číslom 2 Nina Fekete nám vybieha na trať. Číslom 8 tu máme Emu Snietelovú. Máme tu Alexandru Vítkovú a s číslom 21 tu máme prvú v triatlonistku Karin Jánošovú.
číslo 24, ďalšiu triatlonskú familiu Lisákovú. Prvého preteku dnešného podujatia Hurbanského triatlonu nám beha staršia žiačka s číslom 1, Ema Beke, prestížia Rally Steam Bratislava. Utekaj. Takže prvé miesto, Ema Beke. A už ďaleké vidím číslo 6, Katarínu Krylovú, takisto z prestíže Rally Steam Bratislavy, ktorá sa umiestni na druhom mieste v kategórii staršie žiačky. Takže druhé miesto máme. Natália Mária Gajdošová, triatlonový klub Košice. Takže prvé tri dievčatá máme v cieli. Takže prvé tri miesta máme na tati. Poradí Juraj Franc, Marek Botaj. Takže, áno, a prvú ženu máme v cieli, takže teraz poprosím. Veľký pozor o tom toho, že tu máme pretekárov, máme tu aj ženy, ktoré pravdepodobne budú spolu bicyklovať. Určite to bude lepšie, ako by mali sami. S číslom 30 ženy nám vybiehajú z vody, takže teraz je tu totálna bela. Ďalšie dievčatá máme v cieli a čakáme na najlepšiu fit-triatlonistku. V cieli by sme mali mať najlepšiu fit-triatlonistku Miroslavu Jánošovú, ceška je to Mlejice. Pokiaľ som si dobre všimol, tak by mala byť na prvom mieste medzi fit ženami. V cieli prvého kolečka máme Kristiána, ktorý nám bieha do dvojkilometrového okruhu. Matej Front, najlepší starší žák, víťaz z dnešného Hurbanovského triatlonu. Na druhom mieste je prenasledovaný Gabriel Suchý, ktorý práve dobieha do cieľa. A štvrté miesto s číslom 14, Martin Voška je v cieli. Dve kolečka, takže do cieľa plávania nám dobiehajú ďalšie dievčatá. A do cieľa. Vy, čo odehnete, zdržiavajte sa v priestor odpetovacej stanice, pretože stále máme na tarči plavkynie. Poď, Jaro! Ďakujem za pozornosť.
Ja sam na stranu 3.
záverečná. Gratulujem si veľmi. Thank you.